Prosím vás pekne, vážení kolegovia, tak jak vidíte túto plochu tu za mnou, jedná sa o 1,5 hektára veľkú pokusnú plochu. Pokusná plocha, je to pokusná plocha, ktorá je vyňatá ako dočasná pokusná plocha z Lesníckej ochranárskej služby a vykonávame tu výskum na základe rozhodnutia Ministerstva pôdohospodárstva povolenia na používanie prípravkov na ochranu rastlín na účely výskumu a vývoja. Ďalšími účastníkmi, ktorí sa nejakým spôsobom veľmi aktívne, by som povedal nezastupiteľne, zapájajú do tohto projektu, tak sú naši francúzski kolegovia, firma Fertilux. Sú to odborníci, ktorí robia tzv. Kalkóriové hnojivá. Kalkóriové hnojivá znamená, že sú v tom prekurzory a látky, ktoré nejakým spôsobom podporujú rast a teda nejakým spôsobom zvýrazňujú ten rast rastlín. Títo nám robili aj výskum na tejto našej pokusnej ploche, čo sa týka vyhodnocovania pôdnych podmienok a návrhov opatrení, riešenia opatrení a návrhov prípravkov. Z tohto, prosím vás pekne, máme zaregistrovaný prvý prípravok a ten pre nás najhlavnejší prípravok má veľmi jednoduchý názov, ľahko zapamätateľný, volá sa Calco Universal MPS. Tento prípravok je zodpovedný za technické riešenia, vlastne využívame ako podpornú pomocnú látku na využívanie prípravkov na ochranu rastlín. Nasledujúcim, ale nehovorím, že druhý v poradí alebo tretí v poradí, nasledujúcim neoddeliteľným kolegom, váženým kolegom je pán inžinier Vasil Gurov z Českej republiky, ktorý je výrobcom prípravku Algasol, ktorý je to, myslím, že veľmi nezastupiteľný prípravok z hľadiska podpory rozvoja stromčekov, zväčšenia koreňového systému a samostatnú prednášku bude mať pán Gurov tu priamo pri vás s vami a môžete mu klásť všetky odborné a všetky otázky, ktoré sa týkajú prípravku Algasol, ktorý v tomto programe nezastupiteľne využívame. Musím samozrejme spomenúť ďalšieho kolegu, pána Rákosa a jeho vážených kolegov z firmy Amagro z Českej republiky, kde teda uvažujeme o využití dvoch prípravkov. Jeden prípravok sa volá kalcián, je to mikroionizovaný vápnik s horčíkom. Ten prípravok sám o sebe je takisto sofistikovaný a bude predmetom samostatnej prednášky v priebehu tohoto dnešného nášho stretnutia. K tomuto prípravku kalcián ešte pripájam jeden prípravok. Druhým prípravkom je prípravok lignoaktivátor, ktorý vyskúšame na morenie osiva. Na morenie osiva, o ktorom sme hovorili, alebo o ktorom budeme hovoriť, využijeme dva prípravky. Algasol a skúsime lignoaktivátor, aby sme to vedeli nejakým spôsobom objektívne vyhodnotiť. Výsledkom bude jedna komplexná metodika, ktorá bude spracovaná s odborným garantom Slovenskou lesníckou komorou. Vrátim sa naspäť k tej pôvodnej myšlienke pokusných plôch. Celý proces, alebo celá tá myšlienka je zameraná na podporu obnovy lesa. Na podporu obnovy prirodzeného zmladenia lesa. Vykonávame dve samostatné aplikácie. Jedna aplikácia je tzv. Rastovo-retardačná aplikácia na trávy. Takto prosím vás pekne, ako vidíte túto plochu za mnou, ako vidíte tento porast, ktorý tu teda je v tomto stave. Dneska je 20. augusta a tá aplikácia bola vykonávaná koncom júna. Tá tráva je tu stále zelená, postupne chradne a nerastie. Nebráni rastu stromčekov, nebráni rastu ani tému jednoročnému stromčeku, ktorý má 7 cm. Zároveň plní svoje ekologické funkcie a drží vodu, vodozádržnosť. Chráni rastlinu proti slnečnému úpalu. Netreba vyžínanie, netreba do toho nejakým spôsobom investovať zložitú prácu. Pokiaľ z lesníckeho pohľadu v niektorých podmienkach je toto prirodzené zmladenie dostatočné, tak netreba tu ani výsadbu lesa. Možno, že tá výsadba lesa bude len čiastková. Možno, že 50%, 30%. Ale v každom prípade touto aplikáciou každý jeden stromček, tak povediať, zachránime a pripravíme ho pre život v lese. To je prvá aplikácia. Druhá aplikácia je aplikácia na černičie, ktoré je tu hojne rozšírené na týchto holinách. Tá likvidácia černičia musí byť irreverzibilná, nevratná, aby
tá rastlina neobrastala, aby to bolo ekonomicky výhodné a zase musí byť vykonaná takým spôsobom, vážené dámy, vážení páni, aby to nepoškodilo ten stromček prirodzeného zmladenia, čo je technicky dosť sofistikovaná záležitosť. To sú dva také základné fundamenty toho, čo nejakým spôsobom sa tu snažíme robiť. Tieto stromčeky, keď prežijú, majú problém, že sú atakované slnečným úpalom. A tu sa znova vrátim k pánovi inžinierovi Gyurovovi a výrobcovi prípravku Algasol, ktorý by mal tieto problémy eliminovať a mal by zásadným spôsobom zvýšiť konkurencieschopnosť stromčekov. Aplikácie sa vykonávajú dronom. Nie sú to drahé aplikácie. Sú to efektívne aplikácie. Dajú sa riešiť také problémy, do ktorých by ich v týchto podmienkach možno, že lesnícka prevádzka ani nejakým spôsobom nestúpila. Vyhodnotila by ich ako veľmi komplikované, nákladné a tak ďalej. Vybavovali by sa všelijaké výnimky, odklady. Lebo ten problém je každému jasný, že tie holiny narastajú a to zarastanie týmito inváznými rastlinami, či sú to trávy alebo černica, alebo iné ligninovodné rastliny, tak tento problém sa tu zväčšuje. A toto je cieľom, vážené dámy a vážení páni. Ponúknuť vykonanie relatívne jednoduchej aplikácie, ktorá odstráni tento konkurenčný porast a dá priestor prirodzenému zmladeniu lesa. To je prvá úloha, ktorú teda plníme. A v priebehu toho dnešného dňa by som sa dostal ešte k druhej kapitole, a to sú plochy prirodzenej obnovy, kde pojednávame o výseve lesa, aby sme komplikované sadenie nemohli nejakým spôsobom eliminovať podľa požiadaviek prevádzky. Nachádzame sa na pokusných plochách vyhodnocovania. Máme tu individuálne označených po 50 stromov dvomi štítkami. Každý strom má štítok a individuálny štítok svoje individuálne číslo na hliníkovom podklade. Tu je ten hliníkový podklad, vidieť, každý je označený. Je to 5 opakovaní po 50, to znamená individuálne označených 250 stromov. Postup, ktorý budeme aplikovať aplikujeme na tej ploche, chceme na týchto plochách kvantifikovať. My sme sa po vzájomnej dohode sme vykonali záver, že budeme kvantifikovať následovné prípravky. Budeme kvantifikovať prípravok MPS, ktorý sme minulý týždeň zaregistrovali ako samostatný prípravok, lebo prípravok MPS sa použije do všetkých aplikácií. Do aplikácií prípravkov Syngenta, do aplikácií prípravkov Corteva a do samostatných aplikácií a do aplikácií podpory zmladenia. To je prvé opakovanie. Druhé opakovanie bude prípravok Algasol, ktorý sa bude používať samostatne. Algasol sa musí používať v čase, keď nie sú listy zavoskované, tak budeme ho používať v tomto čase. A v tretej kombinácii budeme používať prípravok Algasol v kombinácii s prípravkou MPS. Prípravok MPS má vo svojom portfóliu technickom zabezpečí to, že tá vosková vrstva listu nie je prekážkou. Nám sa v takých predbežných skúškach ukázala táto kombinácia ako najlepšia. Treťou kombináciou, ktorú používame v lese, priamo v lese, je prípravok Calcian. Calcian je mikronizovaný vápnik a horčík, je to mikronizovaný prípravok, tak uvažujeme, že ho budeme používať samostatne v týchto meraniach. A poslednou variantou je prípravok Lignoactiv, ktorý chceme používať na podporu prírodzenej obnovy lesa. Osiva chceme moriť v jednom prípade Algasolom a v druhom prípade prípravkom Lignoactiv. Budeme vykonávať merania v spolupráci so Slovenskou lesníckou komorou. Začneme na konci vegetácie tohto roku. Zistíme rozmery každého jedného stromu, odmeráme jeho výšku, odmeráme hĺbku jeho krčku, vykonáme aplikácie, tak jak som uviedol, a v jarnom období vykonáme prvé kontrolné meranie. Máme teda 5 krát po 50 stromov plus 50 stromov ako kontrola. Prosím vás,
je na zvážení lesníkov, ako by nejakým spôsobom sa postavili k týmto našim návrhom a k týmto našim myšlienkám a k týmto našim technologickým riešeniam. Ale keď sa môžem takto trošku dať niečo, tak z princípu, vážené dámy, vážení páni, z princípu sú to takéto stromčeky, o ktoré nám ide, ktoré by nejakým spôsobom sú v tom poraste. Sú to stromčeky, nad ktorými je meter černice, meter a pol trávy. Videli sme, podrobne sme vysvetlili, že je možné dronom vykonať aplikáciu, ktorá odstráni trávu, odstráni černicu a tieto stromčeky nemajú problém, nemajú dôvod zahynúť, nemajú problém, aby nerástli. Takto oslobodené stromčeky od náletových a inváznych rastlín podporíme kalciánom, podporíme algasolom a uvidíme výsledky meraní, ale z našich predbežných poznatkov za ostatné 3 roky usudzujeme, že mali by sme docieliť efekt prirodzeného zmladenia lesa. Inými slovami, v praxi, tam, kde existuje takéto prirodzené zmladenie lesa, tak ho dokážeme nejakým spôsobom pretvoriť na hotový les. Za pomoci dronu, za pomoci tých našich technológií, za pomoci tých postupných krokov aplikácií. Prípravky máme zaregistrované, čiže my vieme v tomto roku už riešiť prvé komerčné aplikácie. Je to veľmi reálne, aby ste zvážili, kde máte takéto plochy, ktoré chcete zalesniť, kde musíte poslať mechanické vyžínanie, ktoré je veľmi problematické, tak by sme nejakým spôsobom na takýchto plochách, hlavne kde sa nachádza to prirodzené zmladenie, tak na takýchto plochách by sme dokázali tú plochu tak pripraviť, aby tamto prirodzené zmladenie plynule prebiehalo. Pán Mašečko, ja by som sa chcel spýtať, že aké náklady po finančnej stránke by nás to stalo na plochu 1 hektára. A potom druhá otázka, som si všimol, že zvlášť veľmi citlivý na tú aplikáciu je buk, tu máme jeden, ale tu som si všimol, pohromade už sú suché bučky. Áno. Že asi buk je podľa mňa veľmi citlivý na to. Áno, to je úplná pravda. Ďakujem pekne za otázku. Ja by som začal z tej strany od toho buka. Buk vlastne sa nedá ničím, na buk neexistuje žiaden herbicíd. Buk vlastne uschne. Ja som robil pred 12 rokov skúšky a využívali sme tiež nejaký potenciál, že sme išli do neskorej jesene, kde úplne teda bolo to mimo zaužívaných zvyklostí, že sme vykonali aplikáciu na ten buk, keď som myslel, že tak tie listy to tam drží len tak silou vôle, že to už keď s tým bukom zatrasiem, obrazne povedané, že buk uschol. Buk sa nedá ošetrovať herbicídmi, nejako sa nedá herbicídmi ošetrovať. A my sme z toho dôvodu pristúpili k tej delenej aplikácii, lebo iná nie je podľa nášho názoru vykonateľná. Znamená, že my samostatne riešime černicu a samostatne riešime aplikáciu graminicídom. Graminicíd je jediná skupina prípravkov, ktoré buku neublížia. Ak máte trávy v poraste buka, kľudne môžete zastriekať v škôlkach, všade ten prípravok je na to konštruovaný. Ale na širokolisté buriny a už vôbec na ligninovorné rastliny neexistuje prípravok, ktorý by nejakým spôsobom toto zabezpečil. A my sa snažíme to technicky vykonať tak, aby sme potenciovali účinnosť toho prípravku a tým pádom nastavili aplikáciu spôsobom, ktoré je neobvyklá. Ja to s dovolením vysvetlím jednou vetou. My aplikáciu nastavujeme tak, že ošetríme len 2 až 3 % tie cielené rastliny. Za normálnych okolností, keď ošetríte 3 % cielené rastliny, tak sa tie rastliny nestane nič. Ale pokiaľ to úpravou roztoku, aplikačného roztoku, ošetríme 3 %, tak tá černica alebo lieska uschne. A ten buk alebo ten smrek by tam mal zostať. Je to otázka, ten high-tech technológie, ak sa to povie, je to otázka toho technického nastavenia. My sme tu robili veľmi veľa opakovane, veľmi veľa skúšok, veľmi veľa nastavení. Je možné, že pri tej ručnej aplikácii nastala chyba a že niektoré stromy v rámci toho výskumu sme nejakým spôsobom neaplikovali správne. Preto si myslíme, že v prvom kroku je dobré využiť to ako službu. V tejto chvíli máme tu kolegu z firmy Corteva. Kolega zo Syngenty sa ospravedlnil na poslednú chvíľu, ale veľmi chcel prísť.
Keď napočítame cenu prípravku, ktorá je momentálne relatívne vysoká, tak my takú kvalitnú aplikáciu v poraste rátame za cenu 2 vyžínaní zhruba. Je to preto, že si myslíme, že ak sa vykoná vyžínanie a druhé vyžínanie a je tam prirodzené zmladenie, tak to je tá pridaná hodnota. To znamená, že pokiaľ máte porast, kde je prirodzené zmladenie, ktoré by sa inak nemohlo brať do úvahy, tak to je pridaná hodnota. Takže počítame to zatiaľ za cenu 2 vyžínaní, lebo my môžeme vykonať aplikáciu len ručne, pozemne. Pokiaľ by sme vedeli s váženými kolegami z Kortevy a zo Syngenty vyriešiť výnimku na ministerstve pôdohospodárstva, na čo myslím, že začneme pracovať, alebo už sme v prípade Syngenty začali, tak tá aplikácia sa vykoná dronom a bude podstatne lacnejšia. Sú to začiatky. A teda myslíme si, že do tých začiatkov by sme išli do tých terénov, ktoré sú vysoko exponované, kde ten pestovateľ si vyslovene žiada, že vidí tam vysokú pridanú hodnotu. Alebo to môžu byť plochy, že keď tam vykonáme tú aplikáciu, tak tam netreba robiť klasickú výsadbu. My sme túto cenu vymysleli lesníci. To boli veľké diskusie a lesníci mi povedali, keď vám tam vyjde cena za 2 vyžínania, tak v týchto podmienkách je to priateľné pre prevádzku, ako prevádzka nejakým spôsobom nebude toto namietať. Aj sa nám to tak ukazuje, že to nikto nenamieta, ale chcem jedným dýchom povedať, že ako náhle bude plynúť čas a bude sa nám dariť to nastavenie dronu, tak to bude lacnejšie. Je veľký rozdiel ísť niekde pešo a poslať tam stroj, tak v podstate myslíme si, že to zlacnenie tam bude v tom nasledujúcom roku, ale teraz v tých začiatkoch je to táto cena a predpokladáme, že ten efekt, tá vysoká pridaná hodnota je tam, kde je to prirodzené zmladenie tak rozšírené, kde netreba robiť skoro žiadnu následnú výsadbu. Takže toľko korektne povedané, zhruba k cene. My sme žiadnu aplikáciu nevykonávali, my sme nevykonávali z toho žiaden biznis, lebo registráciu sme spravili minulý týždeň. A prvé kroky, ktoré by viedli k nejakej vykonateľnosti, tak je k požiadavke pána riaditeľa Lukáča, že by sme radi tieto kroky ponúkli Mestským lesom Brezno, aby si to mohli vykonávať vo vlastnej režii. Nám to prinesie aj nejakým spôsobom nové poznatky, ako sa k tomu postavia ľudia, ktorí v tej prevádzke každodenne pracujú, ale neprišli s týmito špeciálnymi aplikáciami do kontaktu. A z tohto veríme, že ten záujem bude. Musím povedať, že ten záujem je pomerne veľkým na prekvapil. V prípade Černice, ja vám poviem pravdu, keď som toto celé vymyslel, tak Černica ma nenapadla, mňa napadla tráva. A poviem to, kde presne ma to napadlo. Napadla ma to pod Kráľovou holou u pána inžiniera Ižnického. Neviem, či je tam ešte správcom, ale určite je. Keď som pozeral, ako ten kočiš ťahá posledné semenáče z toho porastu, kde bol Kalamagristis fusiladon, tak som pozoroval toho kočiša, ten kôň tam mal problém prejsť nie človek. Tak to ma tak napadlo, že čo s tou trávou, viete, asi tak. A keď sme to celé tak rozbiehali, tak potom mi kolegovia zo štátneho podniku Lesov Slovenskej republiky navrhli, aby som išiel riešiť Černicu. Oni mi dali plochy na Beňuši, na odštepnom závode, myslím, že je to odštepný závod alebo správa, teda Beňuš. A tam tá Černica bola teda úplne, by som povedal, zapojený porast. A pani Gažúrová, ktorá je tam pestovateľkou, tak na prvý zásah odkryla ten porast a tam bol stromček vedľa stromčeka. A my keď sme tam tú plochu, keď sme tú aplikáciu na tej ploche vykonávali, tak nám bolo toľko stromčekov, že to bude musieť robiť potom ten plecí rúb, že vôbec tam nebolo treba nič siať. A vysvetlili mi lesníci, že keď pôjdeme v tom poraste ďalej, takže už to bude rednúť nejakým spôsobom. Tak na to, aby sme boli zaujímaví partneri pre lesníctvo, tak pripravujeme aj tie plochy obnovy, ale počítame, že tie budú uzatvorené až v roku 2026. Aktuálne je dostupné chemické vyžínanie černičia. To vlastne teoreticky vieme ísť urobiť teoreticky aj zajtra a ručne, ale len ručne. Na budúci rok bude podľa môjho názoru dostupná aplikácia na trávy, rastová retardačná. A to z toho dôvodu, že tu je možné urobiť len dronom. Nie je možné urobiť ručne, lebo tam sú relatívne nízke dávky. Nízke dávky roztokov, okolo 100 litrov. 100 litrov sa ručne aplikovať v lesnom poraste nedá, to je nevykonateľné. Musí to robiť toto zariadenie. Takže počítame, že keď sa nám tie výnimky podaria, tak na budúci rok bude v plnom rozsahu dostupná aplikácia na trávy. A počítame, že v roku 2026 bude už celé to komplexné riešenie, že bude vyriešená tá otázka toho výsevu.
A k tomu pripájam prípravky, ktoré za to zodpovedajú, a to je prípravok MPS, to je náš prípravok, ktorý sme minulý týždeň zaregistrovali, prípravok Calcián pána Rákosa a prípravok Algasol pána Gürova. A to je vlastne to sú všetky prípravky, ktoré nám postačujú na to, aby sme v celom tom spektre tej biodiverzity vedeli takéto aplikácie vykonávať.